mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svetého. Amen. Bratia a sestry, dnes máme druhý sviatok veľkonočný pondelok. Deň, keď Pán stretol učeníkov z Emaus a tí ho spoznali, až keď sa im on sám dal poznať pri lámaní chleba. Dnes začneme spolu krátkou modlitbou a po nej piesňou. Daj náš, Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za Tvoju smrť na kríži, za Tvoje vzkriesenie, ktoré je predobrazom i nášho vzkriesenia. Ďakujeme Ti, že svojou smrťou porazil si smrť a hriech na Golgotskom kríži a vydobil nám večný život. Daj nám Ducha Svätého, aby sme žili podľa vôle Tvojho nášho nebeského Otca, aby sme plnili Božie prikázania a aby sme z milosti dostali odpustenie hriechov a raz večný život. V nebesiach, kde Ti chceme pred Tvojim trónom spievať večné haleluja v radosti a blaženosti. Amen. Na svojom lôžku som za noci hľadala toho,
ktorého zo srdca ľúbim. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. Vstanem a obehnem mesto, ulice i námestia, pohľadám toho, ktorého zo srdca ľúbim. Hľadala som, ale nenašla som ho. Našli ma strážcovia, čo chodia po meste. Nevideli ste toho, ktorého zo srdca ľúbim. Sotva som však podišla od nich, našla som toho, ktorého zo srdca ľúbim. Chytila som ho a viac ho nepustím, dokiaľ ho neprivediem do domu svojej matky, do izby tej, ktorá ma počala. Amen. Toľko sú slova z Písma svätého. Mí bratia, moje sestry, priatelia v Kristu, silná ako smrť je láska, spieva sa na inom mieste do piesne. A ako by to chcela v tejto našej dnešnej piesni potvrdiť, milá hľadá svojho milého, túži po ňom a má o neho strach a tak ho hľadá. Najprv ho hľadá vo svojom najdôvernejšom okolí, u seba doma, na svojom lôžku. Hľadá ho tam, kde býva, kde by už mal byť. A pomaly sa od očakávania, vyzerania, hľadania medzierkou plíži jedovaté háňa strachu po steblách preskakuje plameň obavy. Ako to, že neprichádza, ako to, že tu nie je, ako to, že nie je tam, kde by mal byť. Nestalo sa mu niečo. Pravá láska máva takýto strach. Je tu po ňom osamelo a pusto. To prázdno je až matateľné. Láska sa desí hrozných koncov. Preto sa milá vydáva do tmavých ulic. Preto vychádza do temného mesta. Nebýva obvykle, aby dievčatá chodili v noci mestom samé. V tomto meste nesvietia žiadne svetlá, žiadne lucerny. Toto mesto je mestom, ktoré predstavuje všetko nebezpečenstvo sveta. Toto mesto tu stojí na miesto všetkých nebezpečenstiev vonkajška. Blíži sa a v ňom i temné tiene a hrozia zapadnuté zákutia. Ak sa tam vôbec stretávajú ľudia, tak sa iba nezúčastnene míňajú a ponáhľajú sa, aby si už boli vzdialení. Ako by to boli tieni. Kto vie, či toto nie je mesto, kde vo všetkých lampách i vo všetkých srdciach vyhaslo plamienok. Kto vie, či to nie je mesto, ktorému je navždy odoprené svetlo dňa. Kto vie, či to nie je mesto, znovu sa dovedomia derú temné myšlienky. Kto vie, či to mesto nie je zase miesto fatálneho ohrozenia, mestom podsvetia. Ale i tam sa milá odváži, i toto nebezpečenstvo podstúpi. I keby mala zostúpiť do podsvetia, prečo sa nevzdá. A nie je to nepríčetná láska. Nie je láska streštená, ktorá nevie, do čoho sa vrhá, aké nebezpečenstvá ju čakajú. Naopak, vedome sa rozhoduje, možno tvrdohlavo, ale vedome si hovorí, vstanem a obehnem mesto. Vzťah lásky víťazí nad pocitom vlastného ohrozenia. A milá ide. Láska a vôľa ju nútia ku chvôdzi behu hľadaniu. Prechádza rozhľadné a ľudoprázdne námestia i labyrintu uličiek a ulic. Hľadá, opäť hľadá a nenachádza. Je to skoro beznádejné pátranie. Hľadanie lásky, po ktorej nie je ani vidu, ani slychu. Ako keby sa milý prepadol do zeme. Ako by sa prepadol naozaj a ako by tam zostúpil. Milá prechádza zatemneným mestom, v ktorom nie je živé duše. Prechádza mestom a hľadá, ale nie celkom sama. V tom meste sú ešte strážcovia, ktorí mesto prechádzajú a strážia. A nie sú to žiadni priateľskí policajti, sú to strážcovia temných poriadkov tohto mesta. Sú to stráže, ktoré bdejú nad mestom odsudzenia. Od nich nie je možné očakávať nejakú zhovievavosť, žiadnu pomoc. Veď sú to strážcovia temného, strážcovia meravého pokoja. Kto znova vie,
či to nie sú stráže, ktoré bdejú nad jednosmernou premávkou v bráne tohto mesta samotným. Kto vie, či to nie sú takí démonickí strážcovia pri bráne, ktorá koho pohltila, toho už nepustí. A túto stráž milá osloví. Spoza ich chrbtov už nemusí byť návratu a predsa sa ich pýta a predsa nájde odvahu. Nevideli ste toho, ktorého zo srdca ľúbim? Ich odpoveď bude zrejme konečná pre milého i pre milú. Ich odpoveď by bola konečná, keby vôbec odpovedali. Nepovedia ani slovo. Ich cudzí jazyk je jazykom mlčania, temného, večného mlčania. A tak sa milá odvažuje ku poslednému kroku. Prejde, v skutku prejde okolo nich. A práve v tejto chvíli najväčšieho ohrozenia, v tú chvíľu snáď najväčšej temnoty, v ten moment, kde vyjde svetlo nájdenej lásky, nájde milého. Tak ako sa predtým úpenlivo pýtala nezúčastnených temných strážcov, tak ako predtým hľadala a nenašla, teraz chytí ho a už ho nepustí. Z brány pekiel vyvádza šťastná a víťaziaca milá svojho milého. Láska je v skutku silná ako smrť. Radujme sa a radujme sa spolu s ňou. I keby tie tiene temného mesta a démonických prízrakov, i keby boli iba čiernym snom a nočnou morou, predsa to nebol zápas zbytočný a márny. Pieze nás vedie k odvahe a odhodlaniu lásky, ktorá sa len tak nevzdáva. Ale v tom je práve i poriadny kus fikcie, v tom je práve hračka poetického nadsadenia. Nakoniec to musel byť čierny sen, alebo to všetko vykresľuje naše ľudské priania, ktorým skutočnosť nezodpovedala. Veď naše skúsenosti a skúsenosti všetkých vekov sú práve opačné. Pred smrťou musí i ten najpevnejší a najodvážnejší ľudský cit zvesiť ruky a odložiť všetku odvahu. Láska môže byť skutočne silná ako smrť, ale nie je silnejšia. V reálnom živote musí naša ľudská láska byť vždy porazená, musí vždy nakoniec skončiť neúspechom a frustráciou. Môže, má hľadať a predsa nakoniec nesmie nájsť. Ale je tu nádej. Celkom v zmysle Božieho absolútneho diela tu nádej prináša ďalšia hľadajúca žena. Vo veľpiesni je milá vo svojom hľadaní úspešná. Táto druhá hľadá a nenájde. Mária Magdaléna tiež hľadá a v jej hľadaní už nie ani tieň pochybnosti. Ona hľadá mŕtvého. S náruživosťou, tvrdohlavosťou, vášnou sebe vlastnou hľadá Pána, ktorý ju sám vrátil do života, ktorý dal jej životu zmysel a poriadok. Jej láska siaha až za smrť. Miluje ho stále, preto hľadá aspoň jeho mŕtvou. Trikrát sa pýta na neho a po tretíkrát práve rovnako ako vo veľpiesni sa na neho pýta priamo otázkou. Jej láska siaha až za hrob, alebo lepšie do hrobu. Veď sama vie, že je mŕtvý, nepochybuje o tom. Realisticky vie o skúsenosti smrti, vie, že jej láska nemá silu obživiť a predsa po ňu pátra a predsa sa na neho pýta, v tom je jej láska ohromná. Vybieha z domu, ide ku hrobu, ale tu sa obraz začne meniť, zatiaľ iba trošičku, ale potom stále viac. Hrob totiž nachádza otvorený. Do temného mesta tieňov preniká svetlo dňa. Mária sa stretáva aj so strážcami hrobu, ale to už nie sú temní démoni, dnes sú to anjeli v bielom ruchu. A len sa otočí, kladie zúfalú svoju otázku. Komu? Priamo Ježišov jemu osobne. Ak si ho ty odniesol, povedz mi, kam si ho položil. On jej odpovie Mária a ona volá Rabúni. A on ho chce chytiť a nikdy nepustiť. Ako dobre tomu rozumieme, bratia a sestry, ale v tejto chvíli to nepripadá ešte v úvahu.
bude to iste možné, bude sa ho môcť dotknúť a už nikdy nepustiť. Ale spolu s ňou budú k tomu pozvaní všetci rovnako hľadajúci, všetci rovnako milujúci, všetci, ktorí láskou bojovali boju alebo budú bojovať zápas so smrťou. Veď ten, kto hľadá, bude nádejný. Ten, kto takto miluje, iste sa s láskou stretne. Ten, kto takto zápasí, nezápasí sám a iba zo svojich síl. Ľudská láska je silná ako smrť. Božia láska, tá je nad smrť silnejšia. Amen. Thank you.
Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ako často zabúdame, že to najradosnejšie v našom živote je, že smieme prijímať Tvoju lásku. Prosíme, odpusť nám. Pane Ježiši Kriste, ako často zabúdame, že to najzmysluplnejšie v našich životoch je, že máme milovať. Prosíme, odpusť nám. Pane, Tvoja láska k nám je silnejšia než smrť. Iste je silnejšia než všetky naše viny. Ďakujeme Ti. Amen. Vypočuj nás, drahý Bože, Otče náš, ktorý si v nebesiach. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz je vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Láska Božia, milosť Kristova, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen.
pokoji kráčajte životom a s radostným pokojným srdcom v službe nášmu Pánovi. Amen.